Tak pokryli sme 8 mestských častí od podunajských biskupíc a Vrakune až po Volkswagen a Devínsku Novú Ves a medzi nimi ešte dosť také ľudnaté časti ako Petržalka, Ružinov, Trnavka, Nové Mesto, ale ešte nekončíme. Začiatkom decembra tu bude zamalo polovica Bratislava, kde budeme spustiť 5G sieť v rámci pásma 2100 MHz. A do konca roka to bude už oveľa viac sajtov v Bratislave a ambícia začiatku budúceho roka cez budúci rok je pokryť aj celkom celú Bratislavu s 5G signálom. Nebudeme len v Bratislave, pôjdeme aj do iných častí. A my sme mali také viaceré dilemy, že ako to pokrývať, že či začneme menšími časťami vo viacerých mestách, alebo to pokrieme tak vo väčšom a vlastne vyhral ten scénar, že pozrieme sa na tú Bratislavu. A ďalší dôvod, prečo to je, je taká jasná logika, že primárne chodíme do najvyťaženejších BTS-iek a tie, keď sme si robili aj top 30 staníc, tak 29 z nich je v Bratislave. Ja aj o latencii a ja aj o rýchlosti. Rýchlosti teoreticky môžu byť 1 gigabit za sekundu. My meriame v real life zhruba 300 až 600 megabit za sekundu na downloade. Povedzme mi niekde medzi 60 až 80 megabit za sekundu na uploade. To je to, čo máme namerané v živote. A samozrejme, je to aj o latencii, to znamená o tej odozve. Jak rýchlo mi ten signál zareaguje a prepošle nejaký prvú informáciu. A je to práve dôležité pre aplikácie, ktoré potrebujú mať veľmi, veľmi malú odozvu. Autonómne riadenie alebo priemyselné procesy, ktoré potrebujú veľmi rýchlo reagovať. Alebo trebárs v budúcnosti povedzme aj chirurgická operácia na diaľku. Mnohí si mysleli, že začneme s jedným, dvomi telefónmi, ale ich 12 od 5 výrobcov. Máme celú Apple iPhone 12 rodinu. Máme 3 vlajkové lode zo Samsungu, IS20 Ultra z Yari, iNode 20 a Note 20 Ultra. 2 Huawei vlajkové lode, P40 Pro a Mate 40 Pro. 2 Xiaomi. Xiaomi skokan roka v Telekome, takže nesmie chýbať. Dokonca sú aj v Magente. Mi 10 T Pro, Mi 10 T Lite. Ten je vlastne najlacnejší. A napokon je to OnePlus 8T. A môžem povedať, že niektorí sa do tejto 12-ky ešte nezmestili v tomto roku, ale naplno ich testujeme, takže tá podpora bude pribúdať ďalej. Museli sme pripraviť celú tú jadrovú časť v sieti. Tá 5G technológia, ktorú budeme používať tu na Slovensku, aj v Slovak Telekom, ona bude verzia, ktorá sa volá non-standalone 5G. Tak museli sme pripraviť tú koreovú sieť, tú jadrovú sieť, transportné siety a konečne aj vymeniť rádiovú technológiu na mobilných sajtov, čo bolo ako najkomplikovanejšia časť tej celej aktivity. Bežný človek si povie, dobre, 5G sieť, rýchla sieť, čo moje dátové limity, ako to bude s balíkmi? Tak v decembri je veľký 15-gigový balík, 5G bude pre postpaid, bude pre prepaid, takže na tom prepaide sú aj tie rôzne neobmedzené balíky, či už je to neobmedzený deň, ten je dokonca na postpaide, takže sú tam tie možnosti a zase ono až tak závratné rýchlosti, že by to človek minul za 2 sekundy tam ešte nemáme, takže časom. Koľko ste teda namerali? Boli sme pred pár dňami merať a na S20 Ultra, môžem priznať, a merali sme tak od 450 do 600 megabitov, takže, ale povedali sme si, že budeme komunikovať tak otvorene, že od 300 do 600 download a 60 do 80 je upload, hoci kapacity sú ešte vyššie, tak toto sú také rýchlosti, ktoré si na speedmetri zákazník namera. Začiatkom budúceho roka postavíme v Žiline s našim partnerom CEIT prvú 5G kampusovú sieť na Slovensku, ktorá sa bude podľa mňa venovať presne tomu, na čo sa 5G môže využiť veľmi, veľmi rýchlo. A to znamená na digitalizáciu priemyselných procesov, na to, aby sa naše podniky mohli dostať do kategórie priemysel 4.0. A práve CEIT sa tomuto bude venovať a oni budú na našej sieti. Pre mňa napríklad na Česku Škodovka alebo na Slovensku Volkswagen alebo Kia budú používať také kampusové siete, pretože to bude dôležité pre nich a pre jej procesy, ako budú fungovať. Ako to bude pokračovať? To znamená, že dočká sa aj východné Slovensko? Je na shortliste, takže viem, že toto chodí, že OK, keď prídeme, že kde to začne a 4G Bratislavu a Košice vynechalo, prišlo tam neskôr kvôli frekvenciám. Tento rok sme to zobrali tak klasicky, že začíname v Bratislave, ale
Nezabúdajme, že východ sú z časti aj Tatry, turistické centra. Vieme, že Košice sú hladné, tam je nejak tá 30. BTS-ka najvyťaženejšia na Slovensku. Takže určite budeme tak akože sa pozerať na tie mesta, že či ísť do tých krajských alebo aj menších, takže zvažujeme viaceré scenáre. 4G a 5G budú paralelne existovať. Vypnete nejakú sieť 3G? No tak na tom zozname ostane asi iba tá 3G-čko a to 3G-čko skôr alebo neskôr áno. Povedzme si, že živiť 4G, 4 siete, 2G, 3G, 4G, 5G, tak to už by bolo náročné. Tak najbližšie k nejakému postupnému utlmovaniu bude mať 3G-čko. Koniec koncov aj teraz to 5G-čko beží na 2000-tovkovej frekvencii, čo je 3G-čková. Takže postupne áno, ale nie je to jednoduché, lebo nie je tam len bežných zákazníkov, ale aj firemných, takže budeme hľadať taký nejaký postupný spôsob. Viem, že v zahraničí už mnohí operátori ohlasili, rok 2021-2022, sami teraz zvažujeme, že kedy s tým začneme, lebo asi to nevypneme lusknutým prstov, že vypneme celú sieť, ale skôr alebo neskôr k tomu vypínaniu 3G dojde. Sú dva režimy, ako vieme, a toto je 5G sieť, ktorá vlastne zdieľa tie prvky so 4G-čkou, to samozrejme treba priznať, preto sú aj tie možnosti, ako spolu fungujú v tej Bratislave, že si zdieľajú to spektrum a ono to funguje tak, že si vlastne hľadajú aj tie antény, že či je vyťažené pásmo tam alebo tam. Vďaka tomu my aj hovoríme, že aj tí 4G zákazníci môžu pocítiť niečo navyše, lebo táto fičura umožňuje so spektrom lepšie narábať. Áno, budeme mať na 4G menej zákazníkov, to znamená, viacej kapacity bude dostupných pre našich zákazníkov. Na druhej strane, keď sa pozrieme, jak Slováci začínajú používať dáta, tak to ide raketovo hore. Takže máme veci, ktoré uľahčia a práve tá zvyšujúca sa spotreba samozrejme tú kapacitu zoberie naspäť. Takže je to ťažké predpovedať, ale ja verím, že na našej sieti si zákazníci na malú kapacitu a nedostatok dát sťažovať nebudú.